vyrazil na trať Imax Arlen Rally Team. Tak novinky nie sú žiadne, ideme stále Škodu Fabia R5 z dielne MMRA Rally Team od Košičanov. Sme s nimi zatiaľ spokojní, čiže techniku nemeníme. Čo sa týka samozrejme zimnej prestávky, bola dlhá. Chalani sú trošku rozjazdenejšie, ktorí sa zúčastnili v Valašskej Mežiči, takže uvidíme, ako nám to pôjde. Počasie bude trošku ťažké, myslím si, rýchlostné skúšky sú veľmi rýchle, takže bude to veľmi zaujímavé. Pravo 40, pravá 5-kat, šmíka, veľmi šmíka táto pravá 5-kat, 60, ľavá 3, 40, pravá 5-5, ťahla moc, pozor, šmíka, výjazd kat, viaže, ľavá 5-6, zostaň, 80, 5-6, 80, vľavo, pravá 5-kat, výjazd mínus, viaže, ľavá 1, vypust, 60, ľavá 4, katík, ťahla, šmíka, vypust 100. Pravá 3, ťahla a 20, vidíš, brzda, brzda, pravý reč. Pravá 6, za gumu zatvára 20, za horizontom pri policajtoch, ľavá 7, guma šmíka 80, pravá 5 katík, do ľavej 5 za gumu, viaže, horizont pravá 2, naplno až do cieľa 101, pravá 2 guma 80, horizont ľavo full do cieľa 100, pravá 5. No ani nie, lebo sme chytili hneď v prvej rezete defekt, čiže sme tam stratili hneď na začiatku. No a po tej zime je tá prestavka cítiť, ale ani idú rýchlo, tí tam držia tie štvorky, peťky. Ja mám z toho ešte také obavy, čiže ale ideme, to je podstatné. Pravá 1, 40, brzda, ľavá 5, katík, zavre, viaže, pravá 5, kat, šmíka, šmíka, viaže, ľavá 4, 20, pravá 3, katík, 40, pravá 1 a 80, ľavá 6, 6, ťahla, zavre na mostík, za ňou 40, brzda, brzda, šmíka, moc,
ľavá 9. Ľavá 9. Šešmíka 80, ľavá 7, 40, pravá 6 za gumy, 100, vľavo na horizonte brzda pravá 4, do ľavej 10 za gumu. Že 6. zostaneme. Nechali sme tam niečo aj pre divákov, je ich tam pomerne veľa, takže dúfam, že si prišli na svoje. Počasie nakoniec vyšlo, nezmokli ani my, takže super. Výkruž viaže, pravá 2 vypust, 100, brzda ľavá 6 a 20, pravá 6, katík, malá šmíka, možno blato vypust, pravá 6, malá možno vypust, 40, za horizont pravá 8, 8 kat, šmíka zavre, viaže, pravá 1, 100, vľavo, pravá 5 zatvára, do ľavej. Zatvára 7, ľavá 5, 0, zatvára 7, viaže. Pravá 3, 4, šmíka, katík, ťahla, 60. Pravá 2, 80. Brzda mostík, ľavá 3, do pravej 3 a do ľavej 6, odboč úzka. Ľavá 6, do pravej 7, 20, pravá 6 za gumu, do ľavej 8 za gumu, 150, horizont, pravá 1. Trošku ten začiatok bol, neviem, nemohli sme zohriať riadne pneumatiky. Potom, samozrejme, kým som si na to zvykol, že to trošku šmíka, ideme v podstate prvýkrát na riadnej vode, dá sa povedať, s tým autom, aj na pneumatikách mokrých, okrem minuloročného v podstate tú okruhu mestského, tak sme nešli na vode nič.
Takže si pomalinky zvykáme. Dalo by sa tam ešte niekde povoliť tú brzdu. Uvidíme, ako to povie v druhom kole, ale sú strašne ťažké tie rýchlosky vzhľadom tomu, že sú rýchle a pod blatom, pod vodou. Nie je to nič jednoduché dneska. Do ľavej 2, 60. Ľava 1, 100. Ľava 1, minus. Do pravej 2, ťahlej moc. Viaže. Ľava 1, ťahla moc až za značku. 80, vľavo. Pravá 1, do ľavej 1, vypust. 100. Ľava 1, do pravej 3. Pravá 6, do ľavej 8 zavrie. Možno šmíka ľavá 8. 40. Pravá 1 cez horizont do 60. Dolu brzda, brzda, pravá 8 minút za gumu. Do ľavej 1 otvorí a 200. Jahla šmíka blato. Vidíš tu štyrku? 80, moc blata. Pravá 4 tiahla, zatvára, šmíka blato, viaže ľavá 4, 0, 6, zatvára 7 do cieľa. A posádka Peťo Gavlák, Emil Horniaček, Škoda Fabia, R5. Absolutne. Rozbeh po zimnej prestávke samozrejme o to ťažší na základe tohto počasia. Hovorím, som sa zmieňoval, že to bola de facto moja prvá súťaž na totálne mokrých podmienkach, v blate, vyťahaného, veľmi rýchle rýchlostné skúšky, čiže sme sa tam nejak hľadali, ale na to, čo sme v podstate natestovali, na to málo, si myslím, že tie papierové predpoklady sme splnili, čiže sme spokojní za nejaké bodiky z jedného aj z druhého dňa, takže ideme ďalej. Číslo